Školy dostali všetko potrebné na to, aby mohli pretekať. To znamená, dostali autičko, palivový článok, nabíjačku na vodík, keďže sú to vodíkové autička, bombičky na vodík a baterky. A k tomu dostali ešte aj pomôcky na obnoviteľné zdroje energie, ktoré môžu vlastne vo vyučovacom procese používať. Pripravujeme ďalšiu generáciu budúcich, verím, že aj tvorcov takýchto aut, preto aby automobilový priemysel na Slovensku nebol odkázaný na dovoz informácií zvonka, ale mali sme vlastných vychovaných expertov. Je to považujem za veľmi progresívny spôsob, keď nové technológie sa učia už nie, že vysokoškoláci, ale stredoškoláci. Všetci naplno súťažia, 6 hodín jazdia, najlepší víťaz ide do 24 hodinové súťaže do Francúzska. Tá atmosféra je skoro rovnaká ako na Formule 1 alebo na nejakých vytrvalostných pretekoch, kde naši študenti tam o život každú sekundu naháňajú, vymeniajú tam palivové články, snažia sa čo najviac získať pre seba výhod v rámci automobilovej súťaže. My nevieme, čo v budúcnosti bude, či vyhrá vodík, či vyhrá nabíjanie, baterky a tak ďalej, ale tým, že sa tu testujú de facto hybridné, pohon, to znamená baterka s palivovým článkom, tak si myslím, že každý si môže siahnuť skoro isto na budúcnosť, na ktorú sa bude jazdiť o 10-20 rokov. To je dôvod, pre ktorý to Bratislavská župa spoluorganizuje, prispela výraznou čiastkou, dali sme do toho 30 000 eur. Chceme podporovať hlavne materiálno-technické zabezpečenie, ktorým vytvárame maximálne predpoklady pre kvalitné odborné vzdelávanie na našich školách. Nie vždy to materiálno-technické vybavenie na takej úrovni, ako si doba pýta. Takže očakávame vždy podnety od samotných škôl, ale samozrejme aj od zamestnávateľov, ktorí aktívne spolupracujú s našimi školami, aké je to ideálne materiálno-technické zabezpečenie, aby absolvent školy mohol sa priamo zapojiť do praxe po ukončení štúdia.